Boli momenty v rodine, kedy sa moji starí rodičia napríklad rozprávali po nemecky, aj v našej prítomnosti a nechceli, aby sme ich rozumeli. Boli rôzne predmety, ktoré neskôr som sa naučila, že majú židovskú symboliku, sviatočnú symboliku. Niekoľkokrát som našla starú mamu modliť sa v jazyku, ktorému som ako dieťa nerozumela a dnes viem, že sa modlila v jidiš, keď mala pocit, že ju nikto vlastne nevidí a nepočuje. Až neskôr, témer na strednej škole sme sa dozvedeli, pretože starí rodičia to pred nami chránili o pôvode vlastne tej rodiny aj toho, čím si prešli počas vojny. My sme slávili vždy Vianoce, lebo kvôli deťom. Aj kvôli deťom a aj ja, keď som rástla, tak moji rodičia, hlavne mamka povedala, že kde bol, keď sa to všetko dialo. Takže oni tak asimilovali vlastne, aj meno otecko si zmenil z Berger na Belan. Oni svoju rodinu stratili. Oni sami prišli o mnohých členov svojej rodiny, témer všetkých. A o to viac vlastne bolo pre nich vzácne byť s nami a mať nás okolo. Napríklad nás ako deti, ako vnúčatá. V roku 1942 mnohých členov rodiny pani Alice a Mirky odviezli transporty. Ešte nejaký čas však od nich chodila pošta. Ten najvzácnejší list je od Alice Mitomanovej, tety našej rozprávačky, Alice Frühwaldovej, po ktorej má meno. Keď list písala, mala 16 rokov. Ja nemám veľkú vôľu sa vydať za človeka, ktorého nepoznám a ktorého nemám rada. A za takého by som sa vydať ani nemohla. A toto, aby som dotyčného duševné vlastnosti spoznala, po prípade, aby som ho mala rada, vyžaduje dlhšiu dobu, takže u mňa tento vydaj není taký ľahký ako u iných dievčat, ktoré sa vydajú len za to, aby boli vydaté a nie za to, aby žili s mužom v duševnej a telesnej harmónii po celý život. A aby som si život pokazila len za to, aby som neniesla utrpenie svojho národa, k tomu by som nemala svedomia, lebo keď túto krízu prežije môj národ, dúfam, že prežijem ju i ja, ktorá som na túto krízu už duševne odhodlaná. A konečne dúfam, že svoje štúdia budem môcť dokončiť. A už len za to sa nechcem viazať, keďže nemôžem ochrániť milú mamičku. Na toto povedal môj dobrý kamarát, profesor Eduard Nižňanský, ktorý sa venoval holokaustu celý život. On povedal, že tento list sa vyrovná denníku Anny Frankovej. Ťaživá rodinná minulosť, ale aj politická situácia priviedli pani Frühwaldovú k myšlienke napísať knihu. V roku 2013 sa na čelo Banskobystrického samosprávneho kraja dostal Marian Kotleba, politik spájaný s krajnou pravicou, známy svojimi kontroverznými názormi a vystupovaním, najmä vo vzťahu k Európskej únii, NATO či menšinám. V rokoch 2016 až 2023 bol zároveň poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. Tú knihu som začala o nej uvažovať kvôli mojim vnúčatám. A vôbec som nemyslela, že to niekto vydá niekedy. Ja som to uvažovala najprv o tom ako o takom samizdate trošku. Napadlo ma to v období, kedy, poviem to meno naplno, Kotleba bol akoby pri moci. A najprv sa nám čudovali, že čo sme si to v Bystrici zvolili. Nikto proti tomu nič neurobil a rozšírilo sa to na celé Slovensko. A keď som videla mladých ľudí, ako idú v tých kliterákoch a v tých napodobeninách tých uniforiem z medzivojnového obdobia, tak ja som si uvedomila, že musím to odovzdať mojim vnúčatám, aby sa nedali ovplyvniť niekým, kto by ich mohol zviesť troška. Moje vlastné deti to už vedeli, ale vnúčatá som chcela tak trošku zorientovať, že z akej rodiny sú, čo v tej histórii tej rodiny bolo. Kniha O koľko lásky som prišla viedla pani Frühwaldovú k tomu, že sa stala živou knižkou v rovnomennom projekte organizácie Centrum komunitného organizovania. Boli sme v Brezne, kde nás už pani učiteľka upozornila. To sme cítili, tam bolo veľmi silné deti, ktoré silne
podporovali a obdivovali Kotlebovcov, mali proste znaky všetky možné na mobiloch, na tričkách. A keď som povedala, že ja mám židovský pôvod, že poviem svoj príbeh, tak oni sa tak zhora na mňa dívali, akože, že čo s tebou. A ja som potom rozprávala a deti potom obyčajne dávali na lístkoch také reakcie. A z tejto skupinky bola reakcia, kde dievčina mi napísala: ďakujem, že ste mi otvorili oči. To ma tak aj ďalej posúva, že stojí to za to, že prakticky my týmto spôsobom pomáhame trošku vysvetliť tie dejiny a prakticky týmto spôsobom tak trochu bojujeme proti vzmáhajúcemu sa antisemitizmu a pomáhame, hádam, trošku deťom porozumieť tomu, čo žijú. Myslím si, že je dôležité práve mladým ľuďom, práve tým, ktorí len prichádzajú do života a vlastne si len tvoria názor, tak pre nich je vlastne veľmi dôležité rozumieť tým súvislostiam. Ja si vážim učiteľov dejepisu, ktorí vás volajú, ktorí túto časť histórie neopomínajú. A vážim si tie deti, ktoré si to vypočujú a sami na vlastnej skúsenosti vieme, aký to má na ne dopad. Vidno na nich, že cez ten konkrétny príbeh konkrétnych ľudí dokážu ako keby precítiť, dokážu si to predstaviť, to absurdné, ktoré je mi už dávno vzdialené. Tým, že ešte my sme v podstate žijúce ako keby dôkaz, že sa to skutočne dialo, že toho rozprávame z vlastnej skúsenosti, tak to je podľa mňa pre nich to najdôležitejšie. Dôležitejšie ako tie roky, dôležitejšie ako tie poučky, pretože prijala by som každému vidieť tie tváre, keď prídu deti pred tou besedou, len sa tak sadnú a asi uvažujú o tom, že Bože, o čom to bude. A keď sa to končí.